Čaute ľudia, moje meno je Roxana, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska budeme ochutnávať separovú tresku. Neviem. Dneska sa nachádzame v Bratislave, môžete vidieť za mnou, a v takej uzavretej spoločnosti, ale vy všetci ostatní už to teraz zoženiete v rôznych sieťach hypermarketov. Je už skoro všade, takže let's go a dajte mi vedieť, ak vám chutí. To skúsiť. Mne to chutí. Proste to chutí jak obyčajná treska s chudíčom, ale je to mega dobré, je to také, nie je to také kyslé ako obyčajná treska, fakt je to dobré. Ako, mne to chutí, chválim. Poď ochutnať, no poď. Zakývaj do kamery, povedz ahoj. No a ochutnaj. It was at this moment that he knew. He fucked up. Je to dobré? Why are we still here? Just a second. Ne, prečo mi to vracáš? A ak sa vám videjko páčilo, dajte like, pacnite odber a ja sa s vami lúčim a je dobrá.